Kúkaj, jak sa natiahne. To ani zobrať nejde, no. Na ten foťak. Lukáš sa mi tu už vyzliekol. Luna. Poď. Ajaj. Kto to ku mne prišiel? Luna, no. Kúsaj ma, hej, no. Áno, jasne. Au. Ty hovado jedno. Smrdľavé. Smrdí ti z papule. A nekúsaj ma. Nekúsaj ma. A ona ma bude kúsať, že? Kúkaj, jak zbožňuje rošteky. Ona ich totálne zbožňuje. Jak to dlaví? Ale jak si to parádne drží. Chápeš? Bohoma je, že? Ty čo robíš? Čo tam robíš? Ako ja sa snažím, ale čo tam henta dorába? Čo robíš? Poď sem. Čup. Poď sem. Čup. Poď sem. No poď. Na, poď sem. Čup. Poď sem. Poď sem. Ajaj. Au. Ona si tu proste takto ku mne pribehne furt a zase odišla. OK. A zase pribehne. Poď sem. Čup. Hop. Ajoj. Hrôza.